Nezastavujem, máme spoždení. Vystupuje sa až vo vrútkach. Nezastavujeme. Nezastavujem, máme spoždení. A čo v Sučanoch? Na Majales? Majales? No, tam v robotníckom dome. Vraj to bude poriadna dedinská zábava. Aj, fej, padáky tam prídu. No, páde, nie? Nezastavujem, máme spoždení. A jak mám vystúpiť? Tak si vyskoč. Ti to trochu pribrzdím. Samozrejme, chodte. Aj my sme už skončili. Pekný večer. Pekný večer. Pani Nurhajat, Prosím? viete, že máme rokovanie na ministerstve výstavby? Áno. V pondelok zavolajte Radkyni a zistite termín, prosím. Dobre, výborné. Čo chrápeš? Však rozmýšľam. Premýšľaš o tom ale si až to počuť na celú dedinu. A tu furt len otravuješ. Chystáme sa na ten Majales aj my? Hej, jasné, veď tam bude isto celá dedina. No ale ja si nemám čo obliecť. Bože, veď tak stačí, keď prídeš ako sedláčka, ne? Presne tak. To nie je také jednoduché. Poznatky, ktoré ste doteraz nazbierali, treba aplikovať do praxe. Pri dojení kráv treba dodržiavať hygienické zásady. Presne tak. Ale teraz chvíľu počúvajte. Ja ako predseda JRD SUAP vás pozývam na našu akciu. To je ten Majales? No tak to asi prídem. Ale treba mi zohnať niečo lepšie na oblečenie. No ale prosím ťa, stačí keď sa oblečieš ako sedlák. Veď to je dedinská zábava. Dokonca ti za to aj vrátia 1 euro. Tak zoberte celú rodinu, deti, mužov a príďte 11. mája do robotníckeho domu. Uvidíte, že bude super. Táto kým si tam doletí nátačky, ale aj začne, zase nič nestíham. A prosím ťa, ty tu nepíš. Migaj sa oblec, hádam nepôjdeš s oným, holým, Riťou. Anci Mariáša tvojho, nevrtaj sa v tom, nemáme čas. Porané, pokosené sviná, kravy, nakrmené, sliepky, ošklúbané, a tam už môžeme aj ísť. Však ma nestraš, že som ešte ani lístky nekúpil. Ježiš Mária Jozef. V slovenskom znení účinkovali Monika Čikelová, Aneta Kňazurová, Júlia Lauková, Robert Kandrík a Eduard Kutaš. Asistentka réžie Júlia Lauková. Réžia slovenského znenia Robert Kandrík. Pre Majales vyrobilo štúdio SWAP 2011.